Milan Rastislav Štefánik, vedec, generál francúzskej armády, štátnik. Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21. júla 1880 v Košariskách ako v poradí 6. z 12 detí evanielického kňaza a národovca Pavla Štefánika a Albertíny, rodenej Jurenkovej. Ako 10-ročný odchádza z rodiska na štúdia na Bratislavské líceum, maturoval na gymnáziu v Sarvaši. V roku 1898 sa Štefánikovým dočasným domovom stala Praha. Tu najprv študuje stavebné inžinierstvo na technike, ale po 2 rokoch sa stáva poslucháčom astronómie na Karlovej univerzite. Zapája sa do práce spolku Detvan, ktorý združuje národne uvedomelých slovenských študentov. Nová etapa v živote Štefánika sa začala v lete 1905, keď ako mladý astronóm prichádza do Paríža. Získava miesto v Medunskej hvezdárni a pod vedením svetoznámeho vedca Žila Jansena začína pracovať. Je vyslaný do pozorovacej stanice na vrchol Mont Blancu. Celkovo 6-krát zdoláva najvyšší európsky končiar. V nasledujúcich rokoch robí pozorovania v Španielsku, Severnej Afrike, v Strednej Ázii, ale udržuje aj kontakty so Slovenskom. Ako prvý Slovák podniká v roku 1910 cestu okolo sveta. Trvala 494 dní. Najviac času strávil na ostrove Tahiti vo francúzskej Polynézii. Po vypuknutí prvej svetovej vojny sa dobrovoľne hlási do francúzskej armády. Nasleduje výcvik v leteckej škole v Chartres a odchod na front v hodnosti poručíka. Koncom roka 1915 sa za dramatických okolností vracia do Francúzska. Tu nadväzuje kontakt